Šesko, dobrý? Dobrý, Šesko. Hej, Kisko. Zobral to vás, to tam neboli. Ambasadorov, ne? Jednu mám dám, chlapi, ne? Tak daj, ne, že ukáž mu to. Ešte nemá, to som sa... Ale je to Nikolávska, takže musíme to ceniť. Tak je to dobrá vodka, teda, ale vypadá tak jak šušeň. Všetci naši, asi. To je asi, neviem. A kusovečky možno môžete. Candy Nikolaus. Je to prvýkrát ochotnať. Je to jak rozpustená cukrová vata vo vodke. Ideme teraz robiť trošku porodku po Andreasovi. Moje meno je Michal. Čaute, ja som Ferry Antoš, profesionálny rapper, hodnotič. A toto je pre mňa mladý Oli. Čo je zásp do piče? Toto je zásp do piče. Dejlové na stůl, jestli chceš na party. Co sa dnes deje? Dneska sa rozjebe. Zdravím! Už vás zdravím celkom akože pod vplyvom, ale iba alkoholu. A ideme sa náhodných ľudí pýtať, jak sa im to zatiaľ ľúbi. Tu je prvý adept! Dominik. Meno vypípame. Píp! Jak sa zatiaľ vám ľúbi na Stokáčinách druhej akcii s headlinom 10 z 10. Čo by ste vytkli tomuto eventu? Absolútne nič. Absolútne nič? Poďte sem. Máme tu ďalšie dve uchádzať. Dobre. Kam ste dneska došli? Na Stokáčiny! Na koho sa dneska z našich troch brutálnych interpretov tešíte? Flaxky! A čau na všetkých! Na všetkých. Toto je Stupalský baroraj. Povedz meno. Čuky! Povedz, koľko kil máš? 185! Vyjebaný kokot! Dobre, a dneska tu bude čo? Bordel! Čo tu bude dneska? Mortal Kombat, ty pičo. Poďme ďalej. Kopete za mnou, pýtame sa ďalších ľudí. Pane, vy organizujete Stokáčiny? Dobrý deň. On je jeden z nás. Čo by ste vytkli tomuto eventu a naopak, čo sa vám najviac ľúbi? Najviac sa mi ľúbi, že sú tu proste ľudia, ktorých poznáme od začiatkov našich. Sú to super ľudia, niektorí z nich menej inteligentní, niektorí z nich viac inteligentní. A čo by som vytkol je možno to, že proste... Platia kartou a my sme židáci a chceme hotovosť. A ináč, akože Smiešov je veľký futbalista, je to budúci Messi. Ale skôr som rapper. A všetkých Ronaldo fanúšikov som sklamal. Skapte, Messi GOAT. Ďalej, poďme. Sesternica, ona chce byť v rozhovore. Vy ste sesternica pána Rodgersa? Áno, je to tak. Čo hovoríte na tento event? Akože celkom popičím. Na koho sa najviac tešíte z našich troch interpretov? Na Luka Brasiho. OK, let's go. Pán Šmajrus, vy ste jeden zo CEO Stokáčského záznamníku? Vy ste jeden zo CEO Stokáčského záznamníku? Je. Ako hodnotíte túto akciu zatiaľ a na koho sa najviac tešíte? Hodnotím to 8 z 10 a teším sa na vaše matky, ty kurvy špinavé. Aké omamné látky si dneska spotreboval a aké ešte spotrebuješ? Dal som si piko, alkohol a nikotín. Kombinácia na Stokáčiny 10 of 10. Please, interview. Vy ste zložili tú akciu ako hlava tejto celej organizácie. OK, akože čakáme na Flexov koncert, ktorý začína momentálne za 10 minút, takže dúfam, že všetci za chvíľu nabiehajú dnu a dúfame, že ešte spávne aspoň 2000 ľudí na Brasiho show a že sa všetci dajú najebať jak koks. Dali sme za to také love, že nič iné vám neostalo, iba sa spávnuť, rozjebať sa tu, kúpiť vstup a užiť si to celé. Máme tu aj vonkajšiu atmosféru, vonkajší folklór. Starý, odkiaľ ste a čo tu robíte? Do Rumúnska, Gigi. Preklad je z Rumunska. What are you doing there? Áno, dobrý. Áno,
Čo znamená áno, nevieme. A posledná otázka. Čo všetko ste požili, aké opiaty a alkohol, aby ste tu dneska takto vyhrávali? Dobre, ďakujem, rozumiem. Všetko sme mu každopádne rozumeli. Ja neviem ani koko, čo chcel odo mňa. Ale pozor. Tento sa pýta ľudí, ale my sa spýtame dneska neho. A toto, čo sa ho opýtame, je fakt, že zákerná otázka. Starý, čo máš na sebe a koľko to stálo? Poď rýchlo. Povedz to čo najrýchlejšie. Mám... Kokot, ale toto je... Ja som chcel byť vtipný. Ne, rýchlo, iba pičovinku. Čierne okuliare, mám stavbarské boty, kožené, mám na koži ďalšiu kožu, chápete? Extrémne a také nejaké pičovinky proste. Relax. A keby chcete takýto drbiak a on, tak navštevujte Cruiser a samozrejme sem tam aj Flace, ale keďže toto je z Cruiseru, tak... Takže Ronaldo, hitlerovský Ronaldo, haj, čo vinný. Čo ne? To je... Aha, sorry, že má fúzik. Má. Práve som vyspovedal jediného moderátora, ktorého cením na Slovensku, tak som práve vyspovedal ja ako prvýkrát v živote volím moderátora. Tak čo na to poviete? Váško, si strašný pán a ide ti to, brát. Ďakujem. A predo mnou respondent, cením, že som išiel po ňom. Áno? Ja ho s tebou naskačem, poďme ho. Oliver Poliak pojebaný, ty kokos. A viete, aké je background? Že som ho na základke bol bowler už vtedy, v 7. ročníku čávačky prstov na hajzloch pičoviny a ja som ho cenil už odtedy a teraz je bowler ešte väčší. To, čo som povedal, je buď real, alebo cap. Prvýkrát to vypípame, pičoviny. A ne? Ale dobre, on bol tiež 7-ák, a možno 9-ák, ale to sa stále počíta. It was at this moment that he knew. He fucked up.